Chcete pracovať v Gunebe? Dá sa to. Cez Europlanit personálne služby. Gunebo Dutnichem je súčasťou švédskej skupiny podnikajúcej v oblasti bezpečnosti Gunebo AB. Gunebo dodáva bezpečnostné riešenia pre banky, maloobchod a iné sektory s dôrazom na bezpečnosť na vysokej úrovni. Pobočka v Dutnicheme vyvíja a vyrába trezory pre peňažné automaty, tzv. ATM. So 110 kmeňovými zamestnancami a 60 až 130 agentúrnymi zamestnancami sa ročne vyprodukuje ca 30 000 trezorov. Europlanit spolupracuje s firmou Gunebo na umiestnení personálu na rôznych oddeleniach v rámci výrobného procesu. Hľadáme CNC ohýbačov, výrobných strojárskych pracovníkov, zváračov MIG-MAG, lakírnikov, brusičov hitovačov, odmasňovačov, pracovníkov montáže a pracovníkov na expedícii. Počas celého procesu sa dáva dôraz na bezpečnosť. Ako môžete vidieť, pri práci je povinné používanie osobných ochranných prostriedkov. S pomocou laserového rezača, ohraňovacích a vyrážacích lisov sa z oceľových plátov vyformujú jednotlivé súčasti. Po príprave zvárači vyrobené jednotlivé časti zvárajú spolu na teleso trezoru. Trup a dvere trezoru sa vyrábajú samostatne. Následne sa na trezor nasadí forma a vyplní betónom, aby trezor držal svoj tvar. Po vyplnení sa uzavrie zadná strana a dvere sa záväzkami pripevnia na trup. Trezor sa vyčistí a pripraví na lakovanie. Po vyčistení sa zvarované švy a poškodenia vygitujú a vybrúsia. Pomocou lakovacej inštalácie sa v lakovacej kabíne na trezory naniesie dvojzložková laková farba. Po nastriekaní schne trezor v špeciálnej sušiacej miestnosti. Na tomto oddelení sa do nalakovaných trezorov namontujú potrebné súčasti, ako napríklad vedenia, zámky a držiaky. Logistické oddelenia sklad a expedícia sa starajú o toky materiálu vo výrobe. Sklad je miesto, kde sa nakúpené materiály prijímajú, skladujú a znovu vydávajú do výroby. Expedícia balí trezory na odoslanie, nakladá nákladné autá a stará sa o to, aby k zaslaniu boli pripojené správne dokumenty. Radi pracujete v strojárstve a páči sa vám práca vo firme Gunebo? Rýchlo sa s nami skontaktujte. Ak to vie, možno dovidenia.